Podľa Svetovej zdravotníckej organizácie až 4 miliardy ľudí na svete trpí nejakým kožným ochorením. Atopická dermatitída je tým najčastejším. S rôznymi geografickými rozdielmi až 20 až 40% detí trpí týmto ochorením a asi 10% dospelých. Ochorenie je chronické. Tá príčina je mnohonásobná. Nedá sa vysvetliť jednou. Je to veľmi silná genetická predispozícia, poruchy kožnej a systémovej imunity, takisto zmeny kožného mikrobiomu. Tie rezultujú do toho, že priebeh ochorenia je chronický alebo sa striedajú obdobia vzplanutí a kľudu. Typické prejavy atopickej dermatitídy sú kožné. V období akutných vzplanutí sú to vyrážky, mokvanie. V období chronického zápalu sú to skôr červené ložiska, zhrubnutá pokožka. Čím sa ale atopická dermatitída odlišuje významne od iných kožných ochorení, je úporné svrbenie. To je najčastejší symptóm, ktorý pacienti hodnotia ako najviac zaťažujúci. Je logické, že svrbenie vyvoláva škriabanie, ale škriabanie porušuje kožnú bariéru. Porušená kožná bariéra je otvorená brána pre vznik infekcie a zhoršenie zápalu. Zápal spôsobuje ďalšie škriabenie. Tak vzniká začarovaný kruh škriabenia a svrbenia. Pacient najčastejšie vyhľadá kožného lekára v období tzv. Vzplanutia, keď sa mu ekzém zo známych alebo neznámych príčin výrazne zhorší. Pri každom vyšetrení aj pacienti, ktorí sú v kľudovom období, však hovoria o jednom symptóme a tým je svrbenie. So svrbením sú často spojené poruchy spánku. Pacienti majú jednak problém zaspať, jednak ich svrbenie budí v noci. Ráno sú nevyspatí, či už ide o dieťa, ktoré dokonca môže zaostávať v raste, alebo má poruchy sústredenia, alebo ide o dospelých pacientov, ktorí sa nevedia naplno venovať svojim pracovným povinnostiam. Atopická dermatitída patrí medzi kožné choroby asi s najväčším bremenom, ale nie len pre pacienta. Rovnako je záťažou pre jeho príbuzných. To, že dieťa nespí, vedie k tomu, že nespí ani jeho rodič. To, že pacient má problémy v intimnej oblasti, sú zároveň problémami aj jeho partnera. Existuje ešte jeden veľmi dôležitý dôvod návštevy kožného lekára. Dostať sa k tým najnovším informáciám o inovatívnych možnostiach liečby, ktoré tu v minulosti neboli a teraz pre pacientov predstavujú novú nádej. Neškrab sa, navštívite mňa alebo iného kožného lekára.